Som doktorka mazreko-maxilofaciálna chirurgička a trápim sa z akné ako každá iná žena. V roku 2020 sa po dovolenke v Thajsku môj stav akné výrazne zhoršil. Dovtedy som verila, že to zvládnem lokálnou liečbou, no postupne bolo jasné, že tentokrát to nebude také jednoduché. Skúšala som lokálnu terapiu, lasery aj PRP, no bez výraznejšieho efektu. Po približne 2 mesiacoch som prijala fakt, že pre mňa bude jediným účinným riešením celková liečba izotretinoínom, spočiatku v kombinácii s antibiotikami. Nebolo to jednoduché rozhodnutie. Počas liečby som bojovala so suchosťou očí a slizníc, výraznou suchosťou kože aj pocitom krehkosti svalov. Napriek tomu som vedela, že je to cesta, ktorou chcem ísť. Počas liečby som absolvovala aj podporné aplikácie PRP, ktoré pomáhali zmierniť aktívne zápalové prejavy. Približne po 6 mesiacoch zápal ustúpil a po dosiahnutí potrebnej kumulatívnej dávky sme sa mohli sústrediť na to, čo po akné ostalo – jazvy. Nasledovalo niekoľko sedení neablatívneho frakčného laseru 1540, enzymoterapia PB-sérom a podpichovanie jaziev aplikáciou kyseliny hyaluronovej. Dnes je moja pleť v stave, o ktorom sa mi kedysi ani nesnívalo. Stále však viem, že moja koža bude mať celoživotný sklon k akné. Aj preto je súčasťou mojej rutiny tretinoín, skinoren a pravidelné udržiavacie ošetrenia, ako sú skin boostre, profilo či laserové procedúry. A na záver by som chcela povedať jednu vec každému, kto práve bojuje s akné. Nevzdávajte to a nebojte sa vyhľadať skúseného dermatológa. Či už na našej klinike, alebo kdekoľvek, kde budete v dobrých rukách. Akné nie je len kozmetický problém. Je to chronické multifaktoriálne zápalové ochorenie, na ktorého vzniku sa podieľajú genetická predispozícia, hormonálne vplyvy, zvýšená tvorba kožného mazu, porucha rohovatenia vlasovo-mazovej jednotky, premnoženie baktérií, zápalová odpoveď organizmu. Svoju úlohu môže zohrávať aj stres, niektoré lieky, kozmetika či životný štýl. Zdravá strava, kvalitný spánok a pohyb sú dôležité a môžu priebeh ochorenia pozitívne ovplyvniť. Nie vždy však stačia. Niekedy je potrebná správne nastavená medicínska liečba a netreba sa za ňu hanbiť. Ak môj príbeh dodá odvahu aspoň jednému človeku vyhľadať pomoc skôr, ako som ju vyhľadala ja, malo zmysel sa len podeliť.